Vedeli ste, že dnes by mala narodeniny žena, ktorá zasvetila svoj život rastlinám? Na Národnom cintoríne v Martine odpočíva aj Izabela Textorisová. Symbolicky práve v tomto období začínajú v prírode kvitnúť prvé jarné kvety, rastliny, ktoré by určite potešili aj ju, pretože práve takéto nenápadné druhy boli pre ňu zdrojom radosti aj poznania. Príroda, ktorú celý život pozorovala a skúmala, sa dnes každú jar znovu prebúdza. A možno je to aj tiché pripomenutie jej práce aj odkazu. Izabela Textorisová patrí medzi najvýznamnejšie osobnosti slovenskej botaniky. Hoci nemala univerzitné vzdelanie, jej vášeň pre prírodu bola obrovská. Počas svojho života skúmala a zbierala rastliny, najmä v oblasti Turca a Veľkej Fatry. Starostlivo ich zapisovala, sušila a dokumentovala, čím významne prispela k poznaniu našej flóry. Jej práca neunikla ani pozornosti významného prírodovedca a zakladateľa slovenského múzeníctva Andreja Kmeťa. Spolupracovali spolu a vymienili si poznatky o rastlinách a prírode. Dnes odpočívajú len kúsok od seba na Národnom cintoríne v Martine, mieste, kde sú pochované mnohé významné osobnosti slovenských dejín. Dnes si tak spolu s prvými jarnými kvetmi pripomíname narodeniny ženy, ktorá dokázala vidieť výnimočnosť aj v tých najmenších rastlinách. Príroda bola jej vášňou a jej odkaz v nej žije dodnes.